Dnes si predstavíme Niečo, čo by ste určite nečakali, tak poďme na to! Máš tu dve obrazovky ako televízor, tlačítka na zapínanie vody, stieračov a odkladací priestor na vodu. Pán kapitán, ľadovec pred nami. Home office na lodi nie je problém. Ak si na vode a príde na teba hlad, nie je problém. Môže sa zahrať aj na Masterchefa. Anvička, chladnička, kde máš odložené vajíčka. A za pár minút práženička hotová. Noro, dávaj hed. Na tejto lodi máš aj záchod. Takže nem do vody. Počet miest na sedenie je 10. A sprcha v tejto lodi, to je samozrejmosť. Svoje sexy telo si opáliš v prednej časti tejto lode. Táto loď má aj sonár, takže tú rybu určite nájdeš. Túto loď poháňa tento 300 koňový drobček V6 a spotreba, ako na Fabii, možno.